Ďalším našim krátkym hostom je dnes Barbora Bálintová na Šoku 2015. Barborka, dobrý večer. Dobrý večer. Už bola asi aj lepšia nálada ako počas Šoku 2015. Ty si vlastne prišla hneď po zápase Good Angels Košice po odvete vlastne proti Lille. Bola z toho výhra, ale žiaľ výhra len o 8 bodov. Rezonuje trošku aj sklamanie počas dnešného večera? Tak to sklamanie je určite veľké, pretože predsa len ten basketbal je môj život a na takýto zápas, ktorý sme mali sme na to, aby sme vyhrali o tých 17 bodov, tak sa nám to nepodarilo a to sklamanie je dosť veľké, pretože ambície klubu a ciele, ktoré boli na túto sezónu, sme nesplnili, takže... Tam sa už veľa o tom pohovorilo a popísalo, aj v súvislosti s trénerom Marošom Kováčikom vravel, že dá hlavu na klad. Boli nejaké emócie po zápase, alebo vravel, že odstupuje, alebo rezignuje, alebo niečo podobné? Priamo po zápase neboli a keďže ja som po zápase hneď utekala sa pripraviť na tento šok, tak ja som nezachytila, že by sa niečo povedalo, ale neviem to presne teraz povedať, keďže... Ale ten prvý zápas ste ťahali za kratší koniec o 16 bodov. Dosť sa tam vyčítalo samozrejme baby vraj, Američanky nič, Zaulákov nič nerobili počas tých 10 dní a tak ďalej a tak ďalej. Čím si vysvetľuješ takýto vlažný výkon u supera, u ktorého ste prakticky nedávno o 30 bodov vyhrali, zvíťazili? Tak podľa mňa to bolo hlavne tým, že super nás išiel agresívne a my sme sa s tým nejako nevedeli vyrovnať a kým sme sa s tým vyrovnali, tak už bolo dosť neskoro a sme vlastne celý ten zápas ťahali za kratší koniec, strelecky sa nám nedarilo a vlastne z toho to celé vyplynulo. Trošku otázka podcenenia. Keď ste tam vyhrali o 30, teraz ste prehrali o 16, možno, že sa to podarí aj samo, či ani nie? Možno ani nie, že podcenenie, ale veľká zhoda náhod, ktorá sa udiala v ten večer, že nám sa strelecky nedarilo, im to viac spadalo. My sme neboli tak, nie že fyzicky, ale tak celkovo pripravené na to a možno sme všetky stali zlou nohou v ten večer a preto to tak dopadlo. Bude rezonovať samozrejme tento výsledok, pretože tie očakávania boli asi iné s odstupom pár dní alebo pár týždňov. Čo to znamená vôbec pre teba takto skoro skončiť možno v tejto súťaži? Tak určite je to sklamanie, ale budem sa s tým musieť nejako vyrovnať, pretože ešte stále to je Slovenská liga, kde je našim cieľom obhájiť titul a to bude vlastne na najbližší mesiac a pol, alebo koľko to je, aby sme toto zvládli. Venujeme sa tebe, venujeme sa Good Angels, ale chceme sa venovať samozrejme tebe. Čo táto soška, toto ocenenie vôbec pre teba znamená? Vyzeráš úžasne, naozaj musím ťa pochváliť a chcem pochváliť samozrejme Barborku Bálintovú, pretože naozaj je to sekne a to musíte sami uznať, že je to naozaj tak. Ako ide dokopy Barbora Bálintová a takéto ocenenia, ankety, takéto plesy a spoločenské večery ako také? Tak keďže som tu už druhýkrát, pretože bola som ocenená v tej kategórii mládež pred nejakými 3 rokmi, ale nespomínam si presne, ktorý rok to bolo, tak znamená to pre mňa strašne veľa, pretože ani som to nepočítala s tým, že by som sa už mohla teraz dostať do tej top 10 športovcov Košic, čiže bolo to príjemné prekvapenie, keď mi to oznámili a ja som veľmi šťastná, že som sa dostala do takejto nominácie, pretože som sa dostala medzi špičkových športovcov Košic, čo sa nepodarí veľmi každému, čiže ja si to veľmi vážim a som z toho veľmi nadšená. Bola si vlastne medzi top 10. Čo podľa tvojho názoru týmto osobnostiam, ktoré o tom rozhodovali, alebo povedzme Košickej športovej akadémii, čo najviac utkolo v pamäti, že si povedali, že Barbora Bálintová musí byť minimálne v tej top 10. Aký si mala ten uplynulý rok? Tak myslím si, že to bolo o tej klubovej úrovni, že sme znova obhájili slovenský titul a pomohla som si podľa mňa slovenskou reprezentáciou, kde sme na majstrovstvách Európy hrali dobrý basketbal, škoda, že sa nám nepodarilo postúpiť ďalej, chýbalo nám veľmi málo a myslím si, že tam som nejako viac uskvala v pamäti, pretože mala som zápasy, kde som odohrala dobre a myslím si, že to bol ten rozhodujúci moment, prečo som sa tu dostala. Spomínala si, že pred 3-4 rokmi si tu bola ako nádej. Dnes je tu nádej niekto úplne iný. Ty si postúpila už do inej kategórie. Ty si začala s kariérou športovou, pokiaľ mám dobré informácie, čo sa týka krasokorčuľovania. A v 5 rokoch si presedlala vlastne na basketbal. Ako to vtedy bolo? Alebo ako sa to zlomilo vlastne, že z krasokorčuľovania prejsť na basketbal? Viem si predstaviť z futbalu alebo na hokej, ale z krasokorčuľovania na basketbal, to ako bolo, prosím ťa? Bolo to pretože staršia sestra Katka, ktorá tu už bola, spomína viackrát tento večer. Ona začala hrať basketbal a keďže to krasokorčuľovanie, na ktoré som chodila, ma nejako veľmi nebavilo a po tých tréningoch som sa chodila pozerať na sestrine tréningy, ako ona trénuje, tak nejako s rodičmi aj so sestrou sme sa dohodli, že asi bude ten basketbal pre mňa niečo lepšie, tak potom som takto presedlala. V čom ti utkolo basketbal? Prečo sa ti páči práve táto loptová hra?
Momentálne neviem, prečo som to robila v tých 5 rokoch, pretože z toho si veľmi nepamätám, ale určite je to preto, že je to kolektívny šport a môžem tým pomáhať svojim spoluhráčkám, urobiť ich lepšie a je to úžasný šport, pretože je to aj o tej ofenzíve, aj o tej defenzíve. Podľa mňa je to jeden z najkrajších športov, aký máme na svete a ja som z toho veľmi nadšená, že som si vybrala práve tento šport, pretože do života mi dal strašne veľa. Keďže som sa dostala do euroligového tímu, aj do tej reprezentácie, tak nie len po tej basketbalovej stránke, ale aj po tej stránke, že mám tú možnosť cestovať po celom svete, že spoznávam nových ľudí, spoznávam nové krajiny, čiže má to strašne veľa výhod. No, Barča teda vníma basketbal tímovo, teda ty si skôr tímový hráč, nie ako povedzme individualistický, ako povedzme, neviem, tenis alebo niečo podobné, ale skôr za toho tímového ducha. Presne tak, pretože basketbal je tímový šport, takže nemôžem to vnímať ako individualista, keďže aj hrám na také pozície, aké hrám, tak skôr je tá moja úloha, aby som hrala pre ten tím a urobila ten tím lepší, ako vnímať seba. Možno nás sledujú v tejto chvíli mladí, možno nás sledujú rodičia, ktorí premýšľajú, či dajú svoje dieťa na nejaký ten šport. Kto teba ovplyvnil najviac, povedzme, nejaký tréner alebo nejaký hráč, hráčka, kvôli ktorému si sa na tento šport dala? Tak na šport som sa dala hlavne kvôli svojim rodičom a kvôli sestre, ale potom postupne, keď som už začala viac vnímať ten šport a začala som chodiť na košický basketbal, ktorý už tu vtedy bol, tak najviac mi utkvela Ivana Jalčová, pretože hrala pozíciu takú, ako hrám ja. A vtedy ona bola líderkou v Košiciach a mala som ju vlastne každý týždeň na očiach, takže ona bola pre mňa takým tým basketbalovým vzorom, ktorým som chcela byť niekedy v budúcnosti aj ja. Čo sa mi teraz podarilo, pretože som tiež v tíme Good Angels, ako bola ona predtým. Super. Čo by si chcela vlastne s basketbalovým klubom Good Angels Košice nejakým spôsobom možno dosiahnuť, alebo kde sa vidíš v budúcnosti, treba v nejakom euroligovom tíme, študuješ momentálne na vysokej škole, to znamená skôr sa vidíš predsa len v tom basketbale hráčka, povedzme trénerka, odovzdávať tie skúsenosti, venovať sa možno mladým, alebo od toho športu trošičku ďalej? Tak je pravda, študujem na ekonomickej fakulte v Košiciach a ja by som sa v tej basketbalovej kariére, no v Good Angels by som to chcela dotiahnuť čo najďalej, aby sme postúpili buď v tom európskom pohári alebo v Eurolige, keďže momentálne neviem, ako to bude v budúcu sezónu, tak každopádne v ktorej lige budeme hrať, tak dosiahnuť čo najväčší úspech, aby znova sme pred tie Košice niečo dosiahli. V tom živote neskôr je to momentálne ťažko povedať, ako sa moja kariéra aj všetko bude vyvíjať. V tej basketbalovej kariére by som chcela dosiahnuť, že by som išla niekde do ruského tímu euroligového, to je môj taký životný sen, že keď sa ma spýtali, tak som povedala, že ja chcem ísť do Ruska a každý sa na mňa pozrel, prečo, tam je zima. Takže ja dúfam, že tento môj taký sen sa mi splní. A v živote by som, ťažko povedať, ako to bude, ale aj by som sa venovala tomu basketbalu, ale z pohľadu ženy je to ťažké, pretože na tej špičkovej úrovni trénerom veľmi nemôžete byť, keď chcete mať rodinu, takže skôr potom by som sa venovala tej mládeži, pretože na to, aby som mala čas aj na svoju rodinu, aj na tú mládež, tak tam by som to vedela asi viacej sklobiť ako na profesionálnej úrovni tréner. Prečo by podľa tvojho názoru dnes mladí mali športovať a prečo by sa mali alebo mohli venovať práve basketbalu? Podľa mňa šport je veľmi dôležitý pre tie deti, lebo vyvíjajú sa pohybovo a myslím si, že im to dá veľa, hlavne v tých začiatkoch, aj keď nemusia to dosiahnuť na tej vysokej úrovni, ale z tých zo začiatku, od toho mladého veku je dobré, keď rodičia dávajú tie deti na šport, pretože je to hlavne dobré pre zdravie aj pre nich do života a budú tak inak vnímať ten svet, keď budú športovať a budú napríklad v kolektívnom športe, čo ja viem, sú tam iné vzťahy, ako budete musieť za niečo bojovať a to je niekedy dobré do toho života, lebo uvidia, že ten život nie je až taký jednoduchý a im to môže dať veľa. Európske mesto športu, to je rok 2016, ktorý je v znamení Metropoly Východu. Vy, už sme to načrtli vlastne našim divákom, máte doma teda šport v krvi. Katka si zobrala za manžela vlastne Tomáša Hofericu, ktorý je slovenský reprezentačný brankár, pôsobí v týme ŠK Hornets Košice. Diskutujete doma vôbec o športe? Vnímate aj trebárs značku European City of Sport Košice 2016? Vnímate vy alebo vo svojom okolí trebárs zvýšený záujem ľudí o šport? Tak doma to vnímame až príliš, pretože celá rodina sme nejako športovo založená.
Sestra hrala tiež basketbal, mamka hrala hádzanú, ocko robil karate, takže máme tých športov dosť veľa v rodine, čiže náš celý život sa točí okolo športu a vnímame to dobre, pretože môže to do Košíc priniesť viac nadšencov, ktorí sa môžu nejako zúčastniť na nejakých tých zápasoch a ja verím tomu, že to hlavne bude dobre pre tú našu mládež, pre deti, že dostanú viac šancí, aby sa mohli niekde zdokonalovať tým športom, pretože šport by mal byť trošku viac populárnejší a viac propagovaný, pretože je to dobré do života. Takže myslím si, že je to dobrý krok, že Košice sú, pretože Košice sú také športové mesto, podľa mňa už dlhú dobu máme tu dobrých hokejistov, je tu basketbal, je tu aj futbal, ktorý momentálne je v nejakej tej krízi, ale stále to bolo o tom, že Košice dosahovali vysoké úspechy, veľké úspechy aj v mládežníckych kategóriách, aj v tých seniorských, čiže ja to beriem veľmi pozitívne. Pekná reč, také športové majstrovské mesto, metropola východu. V závere máš možnosť sa prihovoriť tým, ktorí možno premýšľajú nad tým, či dajú svoje dieťa na šport a ak áno, na basketbal, čo by si im odkázala? Tak odkázala by som im to, že je to veľmi krásny šport a myslím si, že možností v Košiciach je dosť, že je dosť tých mládežníckych klubov, kde sú tréneri, ktorí sa im budú venovať a netreba až tak veľa k tomu basketbalu, sú to malé záležitosti, nie je to také finančne náročné, keďže vieme, aká je situácia, hlavne na tom východnom Slovensku, takže myslím si, že to je také zásadné, že by urobili niečo pre tie svoje deti, aby sa cítili lepšie a ich zdravotný stav bol tiež na dobrej úrovni. Teším sa, že si našla pre nás čas vychutnať ešte príjemný zvyšok dnešného večera. K Soške gratulujeme, trošku si oddychni a v lige potom samozrejme veľa šťastia. Všetko dobré, ďakujem pekne. Maj sa pekne, ďakujem.